20. Hello. Hello, pani. Komu týkaš? Ja mám takový hlad, že nemám s kým jesať. No, ukázal ti na hodinku. Začíname práva 20 z horizont. 3, 2, 1. Round 1. Fight! Pravá 20 z horizont a 150. A tuto pravá trojka a za ňou 30. Troječka a za ňou 30 a pravá 3 cez horizont, zaviaž ľavá 1 na horizont. To ľavá 1 na horizont, 50. Tuto ľavá 2. To pravá 1. Ešte dvoječka. Pravá 1 a pozor, brza, pôjdeme retardery, ľava 5 na šoto, dole na šoto. Až tam za gumu a dole zaviaž pravú 6. A mulce, všetko funguje. Zatiaľ hej, len tuto. Gumy si nie som istý. Čím? S gumami. Nepočujem ťa, lebo toto interkom máš ďaleko. Ohľadne gum, že si nie som úplne istý. Tým riadením? Gumy. Gumy, á, to nič, to dohrajeme. Hej. Čiže toto je pravá trojka a tuto pozor, ľava 4 dnu, otvor 2. Čiže ľava 4 dnu, otvorí 2. A vy aspoň 30 na horizont, choď v rámci možnosti a doprava 2, tuto pravá 2 a pôjdeme pozor, brzda, retardér, pravá 2, doľava 4, výjazd pravá 3, tuto, za bielu gumu 2, hneď ľava 4 a výjazd pravá 3, 150 cez ľavu 1 a ideš ľava 2 húpne, zaviaž pravá 2, čiže 2, hneď do pravej 2, a ľavu 2 prebrzť a pôjdeme do ľava 9, pozor šmíka, húpne, tuto, húpačka, síta, ty vieš, zaviaž pravá 2 stredom, dlhá, nekonečná, čo? Nekonečná, ale áno, počuješ, môžeš dobre? Tá, tak mám to, také divné, to je teraz, no ale tak ako viete, ako 200, a na konci ľava 2 reš, ty ma počuješ dobre? Ja úplne. Tak to je dôležité. Ľava 2 reš a zaviaž ľava 1, drž sa vľavo, čiže ostaneš to tu celé to. A pôjdeš 200. A práva 9. No 10, no. Tak nič. 150, rozbité, rozhúpané. A ideme ľava 5 reš, prepáč za kašľaničko. Pohodička, pohodička. Viete ako? 200. Keď som ticho, tak si ako v autoškole, že po hlavnej. Áno. Pravá 2, zaviaž pravá 1 a výjazd 100. A vzadu máš ľava 5, nereš zatvor 6. Tuto, ľava 5, nereš zatvor 6. 5-ku nereš. Si aká niva, tam chodí zelená. 150 ESO, na horizont drž sa vľavo a za ním 30 pravá 3. Čiže na horizont vľavo, tento ešte takže vľavo a za ním bude pravá 3. 30 pravá 3, dá sa rezať. Že kat. Výborne. 100, pravá 4 reš a výjazd 150 a pravá 3 dnu. Čiže pravá 4 reš. Dobre, krásne. Pravá 3 dnu. To pravá 3 dno a výjazd 50 a ľava 4 zavrie 5. Ľava 4 zavrie 5. A máme tu reš. Štyžečka zavrie 5. Pum, pum, pam, pum. 50 a pravá 8 na horizont. Pravá 8 na horizont. A výjazd ľava 2 zatvor 4. Ľava 2, zatvor 4 a doprava 3, reš. Čiže dvoječka, zavre 4. A ideš prava 3, reš a hneď do ľavej 7. 7, 7, 7 a výjazd 80. Čože je to 50? Prava 8, Stanlinko, guma dno. To tá guma, co tu není. Tak. 50 ľava 6. Bardzo dobro. Do pravá 2 reš. Čiže tuto šestka. Áno. Brzdy nám pískajú. Máme tam asi prach dajaký. Pravá 2 reš. Do ľava 2. A hneď pravá 6. Tuto 6. A výjazd 50.
a pôjdeš ľava 6 na horizont do ľava 1. Ľava 6 na horizont ľava 1 a zaviaš ľava 4. Hneď ľava 4, doprava 8. Čiže tuto 4 a do pravej 8 pôjdeš. Ľava 4, reš. Tuto 8, ľava 4, reš. Výjazd 30, ľava 3, vypusť. Áno. Ľava 3, vypusť do ľavej 6. 6. Výjazd 30 a ideš prava 3 cez horizont, otvor do 1, páči sa ti. A 150 na horizont. 150 na horizont a za ním 100 horizont, drž sa vľavo. 120. Už je 100 pare, no. 150 na horizont a pozor, prava 4 a hneď za ňou zaviaš prava 3, reš. Vieš, ktorá trojka? Áno. Tota to je, tota. A pôjdeme do ľavej 1. Ľava 1 a pôjdeš 100 na horizont a veľký pozor, veľké brzdy, prava 6. Dá sa hneď za kolik odbočiť. No, poďme do kameňoloma. Viete ako? 30 na horizont a 150 z kopca. 150 z kopca. A bude prava 1, za ňou 100. 100. A pozor, horizont. A za ním 30 a veľký pozor, brzda ľava 4. Už tam bude defekt. A ja si myslím. Ľava 4, doprava 7, tuto. Staviaš hneď ľavu 3, tuto. A pôjdeš 80, cez pravú 1. A pozor, brzda ľava 4. Pozor, brzda ľava 4. Budeš to musieť asi zrezať. Obávam sa. A poď 50. A ľava 1, drž sa vľavo cez horizont a 30, pozor, prava 9 cez most. Tuto, 30 a 9 cez most. Výjazd, 200. Tá čo? Tá svet, tá tak. Výborne. Horizont, drž sa vľavo do ľava 2. Áno. To sme laborovali a pôjdeš 100 na horizont. No a nepoď ho tam. Dala bordelu. Ale, doteraz ti nevadil. Ľava 1 cez horizont. Tuto je jednotka cez horizont a pôjdeš 80. 80 a ľava 1 cez horizont a za ňou 150 na horizont. 150 a pôjdeš ešte 100 cez ľavú malú a za ňou 50. Čiže ľava malá a 50 a pozor, tuto prava 4 a zaviaš ľava 1 dolá. To štvorečka, takže vážne 4 a pôjdeme ľava 1, tuto šporne, za ňou 30. Prava 2 i 102 do ľava 3 cez horizont. Čiže takáže vážne dvoječka a tuto ľava 3 cez horizont. Výborne 100. Prava 1 a za ňou 30 a ľava 3 dnu. Tuto 3, trojka dnu. No a nezlám to tam. A klára. A cieľ, pozor, pravej 2. Pozor, cieľ, podrž toho, podrž toho. Doprava teraz, tak, tak, tak. To je on čo. No, poďme to spočítať, kde je popúkané pneumatika. No, trošku veľmi dobre. Čo je ako dobre podľa teba? Čo, dobre sa išlo. Však dobre. To nie je dobre? Však uvidím, jak vystúpim z auta. Ti poviem, že jak sa pojde, nie jak sa išlo. Bo jak sa išlo, už celkom viem. Jednotka 8, 15, 48, 8, 15. No napíš mi tam dačo, slečna teta pani. 7, buď taká dobrá. 7, 58 mal ľudí. 7 dačo tam napíš, hej ty. Teta krásna slečna pani. Ďakovala. 8, 11. No na p***e. Do p***e. Kamerka. Kamerka, áno. Neverím, že zase menia.